krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta s letom sem i tam. Stále za ňou utekám. Ak dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. Radšej tam. Kde len môže byť? Tu. Čo robíš, Vilko? Čo to robíš? Čo hľadáš? Hrám sa na skrývačku. Sám so sebou? Nie, s Majou. Keď chceš, môžeš sa zahrať s nami. Nie, ďakujem. Keď sa nechceš hrať, tak buď aspoň ticho a neprezraď ma. Tu je. Maja, našiel som ťa. Maja. To je smola. Vy ste to ujo stonožka? No a čo odo mňa chceš? Od vás nič, ja som sa len pomýlil. Myslel som, že je to Maja, viete? A ty si ma poriadne vyľakal, keď si na mňa tak zrúkol. Rád by som vedel, kam tento raz zaliezla. A ďalej nehrám. Vilko, nemôžeš odísť, musíš hľadať ďalej. Kdeže si, Maja? Kde si sa schovala? Hľadaj, tu som. Čo? Tu si bola ukrytá. Je tá diera hlboká? Nie, je celkom malá. A nenájde sa tam trochu medu? Nie, určite nie. Poď pozrieť. Veď idem, nemyslí si. Čo je to? Bez môjho povolenia sem nesmie nikto vstúpiť. No, áno. A to je kto? Prosíme o prepáčenie. Veľmi nás mrzí, ale my sme nevedeli, že je to váš dom. No nič sa nestalo. Ako sa tak na vás pozerám, určite ste ešte nikdy nevideli osí dom. Nie, vy ste teda osa a prečo ste čierna? Ja som čierna osa a vaša veľmi vzdialená príbuzná, milé včielky. Ale podobáte sa na nás a máte aj krídla. Najdôležitejší rozdiel je v tom, že my, čierne osy, nežijeme v spoločnom úli, ako žijete vy, ale vždy sami. Ale povedzte, nebojíte sa? A nie je vám smutno, keď ste tak sama? Nož teda musí to byť pekná nuda, bývať celkom sám. A tá diera s pokrievkou je váš dom, v ktorom bývate, áno? Kdeže? To je len dojčenská stanica. Tam my, čierne osy, kladieme vajíčka a bábätká tam vyrastajú sami. Vlastne celkom praktické. Vyhrabete dieru, položíte do nej vajíčka a tým je vec vybavená. Súhlasí? Ó, nie, to je veľký omyl. Aby všetko bolo tak, ako má byť, musíme sa dlho hrať na skrývačku. Na skrývačku? To je zaujímavé. Nemohli by sme sa hrať s vami? Nežartuj, dieťa moje. Teraz sa pripravujem naklásť vajíčka. A vy by ste mali odísť. Šup, šup. Z toho nie sú nejaké žarty. Smiešne.
Prečo sa pri kladení vajíčok musí hrať na skrývačku? Rozumieš tomu? Hej, vy dvaja tam dolu. Choďte preč, detičky, počuli ste? Nerušte ju pri kladení vajíčok. Tichúčko, moja malá, tichúčko. Čierna osa kladie teraz pekne svoje vajíčka a to nám bude veľmi pohod. Áno, dieťa, moje o kladení vajíčok vieme svoje, ver mi, ale tomu vy nemôžete rozumieť, na to ste ešte veľmi malí. Keď som bola vo vašom veku, nemala som ani tušenia, aká je to veľká drina. Áno, len tichúčko, chvíľu dostaneš papať do sítosti, moja malá. No to je pekné stvoreniatko však. Také na zahryznutie, že? Prepáčte mi, nepočul som dobre. Aké je vaše ctené meno? Bari si slepý, maličký. Ale kdeže? Ak sa nemýlim, podľa všetkého patríte k muchám. Tak čo, mám pravdu? Celkom správne. Uhádol si, som mucha cudzopasníčka. Vracia sa, aké zvláštne košičky si nesie. Buďte takí dobrí a na chvíľu zatvorte ústa. Urobila si dôkladné zásoby? Moja malička sa tam bude mať ako v raji. Tvári sa, ako keby zniesla vajíčka v prvej diere, lenže mňa nebude vodiť za nos, veru nie? Nemyslí si, moja milá, mňa veru neprekabátiš. Aha, v strede je tá pravá. Teraz musíš byť celkom tichúčko. Vložím ťa dnu a ty nesmieš ani muknúť, lebo sa prezradíš. Tak nakoniec som predsa prekabátila ja teba, moja milá. Tak, deti moje, jedla máte dosť, musíte rásť a pekne priberať. Vaša mama už nepríde. Maja, mucha povedala, že ju nesmieš rušiť. Ostaň tu. Voľačo nie je v poriadku. Musím to čiernej ose povedať, rozumieš? Ale mucha povedala čosi iné. Maja, počkaj. Hej, teta čierna osa. Ach, vy dvaja ešte stále ste tu? Čo sa stalo? Chcete odo mňa niečo? Viete, to je tak. My sme videli, ako ste kládli vajíčka. To znamená, že ste videli aj moju skrýšu, pravda? Ach, to je nepríjemné. Videli sme aj muchu cudzopasníčku, ako dáva svoje dieťa do vášho košíčka. Je to pravda? To je strašné. Muchy
Sú veľmi prefíkané. Odkladajú svoje deti, aby sa nemuseli o ne starať. Aby sme ich zmiatli. Hráme sa na skrývačku. Dúfala som, že sa mi to podarilo. Prečo sa teda nevrátiš a nevyhodíš ju jednoducho von? Pravdepodobne už aj tak neskoro. Larvička už iste pohotala všetku potravu. Sú strašne pažravé. A čo sa stane s vašimi bábetkami? Ach, prestaň. Radšej na to nemyslím. Strašné. Má pravdu. Muchy sú prefíkané až hrôza. Sú bezočivé, ako nechcem povedať čo. To sa predsa nerobí. Nasťahovať vlastné deti do cudzieho bytu a ešte tam aj všetko zožerú. Flip, ty? Hej, hop. Hopsa, hop. No čo je? Flip, ty tomu rozumieš? Prirodzene. Neviem však, ako by som ti to vysvetlil, Maja. Ale už je to tak. Muchy tudzopasničky nie sú jediné, ktoré žijú na účet druhých. Poznám veľa hmyzu, ktorý robí to isté. Nie je o nič lepší. Poznám dokonca aj takých, ktorí žijú v tele iného hmyzu. Povedzme, lumík. Nakladie vajíčka do larvy vidlochvosta a larva potom žije v kukle. Nie je to slušné. Práve to isté robí aj čierna osa. Nakladie svoje vajíčka do larvy chrobáka. Tie larvy boli práve v tých košíčkoch, čo ste videli. Ako vidíš, nie je také ľahké vybrať si, na čiu stranu sa postaviť. No? Mucha cudzopasníčka nerobí nič horšie ako čierna osa. Rozumieš? Nie, tomu nerozumiem. A ani nechcem rozumieť. Maja. To je predsa strašné. Maja, nic si z toho nerob, prosím ťa. Veď ma rozplačeš. Čo ti je? Vari, ja môžem za to, že každý kladie vajíčka, kde sa mu zachce? Ej, Maja. Možno, že som tento raz zašiel priďaleko, ale nedá sa nič robiť. Tak to už v prírode chodí a raz by sa to aj tak dozvedela. Ty, Maja. Poďme si zatancovať ako motýle. Smiem prosiť? Netvár sa tak smutno. Tak teda nie. Už to mám. Hej. Hovorila, že je dôležité, koľko je falošných dier. Čo tu navymýšľaš? Diera je diera. Aká falošná? Myslím, že viem, čo urobím, aby cudzopasná mucha nemohla vpašovať svoje larvy do diery čiernej osy, vieš? Naozaj? Neveril by som, čím všetkým si ty lámeš hlavu. Prečo? Je mi ľúto čiernej osy. Preto som rozmýšľala, ako je pomôcť. To je všetko, Vilko. Uvidíš, že to pôjde. Je to vynikajúci nápad, ale musíš mi pomôcť. Ako? Dá si oči v oči. Počkaj ma, Maja. Myslíš, že si našla spôsob, ako muchu cudzopasničku odlákať od diery, kde sú moje vajíčka? Určite musíš urobiť veľa dier, stále sem tam ponetovať a tam jej zamotať hlavu, že nebude vedieť, kde vajíčka sú. Ale ty nevieš, ako ťažko sa diery robia. Vravím ti, že viac ako 3-4 nevyhrabem. No a? Pred tebou stojí majster v hrabaní v celej svojej kráse. Áno, my dážďovky sme Hej, všetci to vieme, Maxo. Prestaň sa napukovať a púsa do roboty, prosím ťa. S radosťou. Je to tak dobré? Áno, vynikajúce, som nadšená. Len hrab ďalej, ďalej. Áno, spoľahnite sa.
Vidíš, keď máš dobrých priateľov, všetko ide. Neboj sa, on to urobí. Ani neviem, ako ti poďakovať. Vrátim sa. To je ale fuška. Vidím, usiluješ sa. Ide to? Ale áno, celkom dobre. Jaj! Ďakujem ti veľmi pekne. Čoho som sa dožil? Dobre mi tak, starám sa o druhých a nakoniec takto dopadnem. Hneď to bude. Ale pozeráš, ako sa mi to podarilo, Nejde každá práca od ruky, vieš? Len poď a nepredstieraj únavu. Pozrime, čierna osa nezaháľala, takže sa moje deti budú mať dobré. Videla som ju letieť okolo, určite niekde na blízku. Pre pána Jána, čo to má znamenať? Ako mám teraz uhádnuť, ktorá z toho množstva dier je tá pravá? Už si to zase, čo? Ten malý. Teraz je dobrá rada drahá, však? Môžeš si pokojne vybrať, ktorú chceš, mucha cuzopasníčka. Len si vyber, nech sa páči. Teda tak, len sa mi posmievajte, ale počkajte. No, a na čo? Táto? Nebo táto? Hádam táto. Nie, neuhádla si celkom zlé. Prázdna. Pravda, že ti vravím. Nie, tá nie! Do tejto nie!
sa nevzdám. Toto budete ľutovať. Musím ju nájsť, musím. Aby ma vysmiali. Nie, prosím ťa, tu naozaj nesmieš otvoriť. Ale čo? Čo nepovieš, maličký? Choď radšej kúsok ďalej. Ďakujem, ani ma nehne. Áno, prirodzené. Pomoc! Strašné! Nikdy sem neprídem, to neprežijem takúto strašnú hanbu. Hurá, všetko dobre dopadlo. Zaujímavé však. Všimla si, že čierna osa si dvierka nepomýlila, ale našla hneď tie pravé? Pravda, že Vilko? Materinský cit ma vždy privedie k dverám, za ktorými sú moje detičky. Hej, Maja, Vilko, kam zase idete? K najkrajším kvetinovým záhradám. Máme strašný hladflík. Ach tak, a ako sa dnes cítiš? Dobre, mne sa darí výborne. No, to počujem veľmi rád, milá Maja. Vieš, dnes som vykonala Maja! dobrý skutok. Maja, poď rýchlo sem. Niečo tu krásne rozvoniava. Počkaj, Vilko, hneď som tam. Ja, keď je to tak, idem ja na svoju porciu čerstvého šťaveľu. Hej, hop, hopsa, hop. Tak, a teraz ešte rýchlo niečo o tom, čo bude ďalej. Zoznámime sa so zaujímavým chrobákom, ktorý veľmi rád žije v ľudských príbytkoch, hlavne v kuchyniach a myslí si, že ľudia ho majú veľmi radi, lebo majú pre neho neustále prichystané rôzne dobroty. Maja a ostatní chrobáčikovia sa pokúsia si to overiť, ale zistia, že až taká pravda to nie je. Nakoniec Maja aj s priateľmi budú musieť ujsť z ľudského príbytku, lebo sa potvrdí, že šváb nikdy nebol najlepším priateľom človeka. Dovidenia, milé deti.